Čo podľa vás znamená selfie? Selfie? Fotografia z mobilu. Viete, čo je to selfie? Ne. Viete, čo znamená selfie? Nepoznám. Selfie? Už ste si niekedy urobili selfie? Určite áno. Čo to je? Čo to je? Fotka z hora samého seba. Už ste si niekedy urobili selfie? Áno. Určite áno. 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 Ale asi hej. Áno. Niekoľkokrát, niekoľko desiatokrát. Áno. Áno. Selfie som si nerobila ešte. Ne, teraz na to nefičím. Nie. Áno, fotky, ale nie, nerobila som si. Už ste si niekedy urobili selfie? Áno. O čo ide? Ide vlastne o fotenie s predným fotoaparátom na telefóne. Urobiť si selfie, odfotiť sa sám. Čo by ste urobili, keby som vás požiadala o selfie? No to teda, to mi je voľaké známe, ale neviem. Čo by ste urobili, keby som vás požiadala o selfie? Vyťahnem foťák a cvaknem sa. Odfotila sa. Ako? S prednou kamerou? Teraz nie som na to pripravená. Čo by ste urobili, keby som vás požiadala o selfie? Ja som myslel, že mi poviete o ruku. Ale dobre, ešte raz. O selfie, jo? Dobre. Tak o selfie, keď ste ma požiadala, tak by som vám povedal, skúsim sa vás opýtať, čo to znamená, neviem. Selfie, to som už počula. Mladí to často robia. Počkajte, fotia sa sami. Je to ono? Áno. Je to ono. Nerobím, áno, starý. Čo by ste urobili, keby som vás vyžiadala o selfie? Sama by som sa odfotila. Čo by ste vyrobili, keby som vás požiadala o selfie? Selfie, to je ten obrázok sám seba.